Svoju činnosť už tradične hodnotia všetky organizácie pôsobiace na pôde mesta. Zväčša sa tieto hodnotiace schôdze konajú v prvej tretine roka, kedy sa zhodnotí činnosť z predošlého roka a členom sú zároveň ponúknuté aj plány a možnosti na rok začínajúci. V posledných rokoch však takéto stretnutia nie vždy vyšli a tentokrát to platí aj o základnej organizácii Slovenského zväzu zdravotne postihnutých číslo 3. Výboru tejto ZEO sa nepodarilo so svojimi členmi stretnúť v typickom termíne, ale ako sa hovorí, trpezlivosť rúže prináša a napokon sa výročná členská schôdza uskutočnila v stredu 19. októbra. V priestoroch základnej školy na Gorazdovej ulici sa všetkým zúčastneným prihovoril predseda základnej organizácie Jozef Kocúr, no ešte pred ním potešili prítomných pásmom piesní a básni deti zo školského klubu detí pri tejto základnej škole. Počas pracovnej časti si všetci vypočuli hodnotiace správy a správy o činnosti v roku 2021, rovnako ako aj plány, ktoré by chcel výbor zorganizovať ešte do konca aktuálneho roku 2022. Výročnej členskej schôdze sa zúčastnili tiež zástupcovia ostatných základných organizácií pôsobiacich na území nášho mesta a tiež Anna Sikelová, okresná predsedníčka. V pracovnej časti bolo pre všetkých prítomných pripravené ešte malé občerstvenie a krátke posedenie pri hudbe.